je David a vítam vás do ďalšieho videa, ktoré sa bude týkať bežka. No, toto video by sa malo hrať. Bežko sa hrá. Dobre, ja vám dám sem bežka. OK, ja som si ako prvú atrakciu pre bežka vybral takéto trubičky. Toto sú takéto trubičky plastové, toto sú tiež trošku iné. Toto je vodovodné potrubie a toto sú proste rolky. Dobre. Bežko, neviem, aký je moc aktívny, ale moc na aktívneho asi nevyzeráš, Bežko. Bežko, trošku do trubičiek. Nie padať, ale tam. Pohraj sa. Áno, do trubičky, tak. Dobre, Bežko. Dobre, bol taký menší sek, dobre. Neviem, ako to bolo vidieť. Tak chceš ísť, Bežko? Možno si všimnete, toto je to také žlté, tam si asi otvoril. Bol v tejto ružovej rúre. A Bežinko. Už ísť aj modré rúry, áno, aj tieto ho bavia. OK. Dobre. Teraz by som vyskúšal ďalšiu atrakciu. Dobre, Bežko. Skúsime ďalšiu atrakciu. Trošku. Ďalšia atrakcia je takáto kulička. Bežinko. OK. Tak ja ho do neho dostanem a čau. Čaute, takže som tu späť. A toto je taká bežková loptička. Očividne som ho aj zle zatvoril. A teraz sa na natáčanie popravím. Bežko, poď ku mne. Poď, no dobré. Toto bežka moc mne baví, ale možno sa mu to robí ťažko. Možno sa mu to robí ťažko, kvôli tomu, že nie sme na podlahe. Pozrite, beží, tu som. Á, tu som. Poď sem ku mne. Áno. Ups, menšia diskotéka. Á, Bežinko, kde som? Ale nie, tam ťa není vidieť. Kde som? OK, takže takto nejako by to malo fungovať. OK. Tak čaute. Tak čaute, som tu späť a Bežko je v takomto bludisku. Vyzerá byť aktívny, len čo? Nie, nie, asi moc aktívny. On má rád tieto trubičky a nedvihovne. OK. Bežinko. O niekom. On to ma podriel do kamery. Presne. Natáčam to na mobila, OK. Bežko, poď. OK. Momentálne sa čistí. Bežinka, poď si sa bežka. Som. No, Bežinko. OK. Takže ja sa teraz s vami rozlúčim s týmto Bežinkom, že? Tak a čau.